Práve sa nachádzame na mieste, kde vlastne ten čaj spracovávajú. Toto je prvý proces výroby toho čaju. Tu už sú otrhané tie lístky. We call this area cropping. Where the base harvest comes in. So in the evening, all the trees will come here and all these stuff will be good. We pump a blast of air through this stuff to take the moisture. Takže toto počas dňa zbierajú a keď už je to zaplnené, tak zo spodu prúdi vzduch, ako môžete vidieť, a tým sa vlastne tie listy sušia. You drying them? Yes. We keep these here 12 hours to take 60% of moisture off from this leaf. 12 hodín tu stoja tie listy a počas tých 12 hodín stratia 60% vody. Every hour we have to turn the teeth by hand. Každú hodinu ručne otáčajú tie listy. That is for even withering of each and every leaf. Then after 12 hours it ready for the second stage. Za tých 12 hodín je to potom pripravené na druhý level tej výroby toho čaju. This the place for second. We call this rollers. All these machines are moving 140 years old. Tuto sa vlastne spracováva ten druhý level tej procesu, tej výroby toho čaju. Tieto mašiny sú staršie ako 100 rokov. Sorry. So most of these are from England. Some are made in Sri Lanka. And all these blades are wood. We don't use steel blades because steel spoils the taste and aroma. So this is wood. This is brass. For some teas we use brass ends. So this you can see completely wood. For different types of teas we use different machines. Tie sú vlastne robené z dreva a nerobia ich z ocele, pretože to by pokazilo chuť toho čaju. Niektoré boli vyrobené v Anglicku a niektoré pochádzajú zo Sri Lanky. Takže sem po tých 12 hodinách nasypú tie listy a ono mele sa to. Tie listy sa melú. Takže potom, ako sa vlastne rozomelú, tak musia postať po pol hodinu a ďalej dajú sem, kde to preosievajú. Listy preosievajú. The small pieces which go through this neck only we take for tea. The bigger pieces we grind again. Okay? Sometimes we grind 3 times, then we collect all the teas which go through this neck and lay on that white slab for fermentation for another 30 minutes. That is about 10 cm thick layer. Fermentation time depends on temperature and ability. This time there is no fermentation strain on the rotating wood. There are semi-fermented teas. Takže potom, ako je ten čaj preosiatý cez tieto maličké drobky, ich poukladajú tam na tie biele kachličky, kde dochádza k procesu fermentácie. Dĺžka tej fermentácie závisí od vlhkosti a teploty vzduchu. A ďalej sa potom spracováva v ďalšej miestnosti. Wow. We have to keep the temperature to 120 degrees Fahrenheit. And these are things. From here, this permeable takes into the dryer. This rotor keeps the depth of 2.5 cm layer. Je neuveriteľná aróma, neuveriteľná, krásna aróma. Takže toto vlastne tie fermentované listy potom sušia. Žefino nám zapne tú mašinku. Takže tam sa vlastne tie fermentované listy uložia, kde vlastne postupujú ďalej do tej mašiny, kde vlastne prechádza proces sušenia, kde z toho obrovské teplo. Tu sa vlastne tie listy sušia. Je tam niekoľko vlastne pásov, cez ktoré ten čaj prechádza a tuto dole už pravdepodobne chodí hotový čaj. So this tea is ready now? A tuto máme hotový čaj. To je niečo neuveriteľné.
To je krásne. That's really deep. And this machine is 160 years old. 160 rokov má táto mašina. 160 rokov. By the Belfast Island, by the same company which produced Titanic ship. Táto mašina bola vyrobená s tou istou spoločnosťou, ktorá vyrobila Titanic. Amazing. Tu je vysušený mechanic, jo? It grinds only the green piece, not the spokes and the stems. Okay. So the new machine, it grinds all the spokes and the stems. That's why the old machine make only the piece. That's why still we are using the old machines. Takže vlastne preto používajú tú starú mašinu, pretože tie nové, čo sú, nevedia tak dobre vyselektovať tie stonky, ktoré sú vlastne, čo ide ako keby ten vedľajší produkt už. By using different size of mesh, we made into different sizes. Small piece, fine, clean piece are populated below here and with Belfast rice. The clean piece are for Russian Arabic country. Tu majú rôzne veľkosti tých síp, cez ktoré potom preosievajú ten čaj a ďalej sa triedi podľa veľkosti. Cleaning machine. Toto je mašina, ktorá čistí ten čaj, ktorá ho čistí. Good piece goes that way. Whatever we get from here, we don't use this compost. We use the as compost. So best either go from there. This clean only. Takže tu sa vlastne triedia tie najjemnejšie lístky počas toho, ako tá mašina ide, prechádza čaj cez tie valce a tuto cez bok vlastne vysypávajú také tie vedľajšie produkty, ktoré používajú ako kompost na hnojenie a na konci tej mašiny vychádza ten najlepší, najkvalitnejší čaj. This cleans only light particles. So this is the clean from this way. Yes, heavy particles like this by hand. Earlier we did this by hand. It takes 5 people, 5 hours to select one piece. Therefore now we are using that machine. Na konci tohto procesu vlastne je tuto tento hotový taký čajík, ktorý je fakt má maličké miestečka, ale hovorí, že ešte aj tie obsahujú rôzne také maličké stonky, ktoré potom triedia ďalej tam vedľa. It is from Japan. Just 7 years old. It cleans around 7 people. Takže táto mašina slúži na to, aby rozdelila ten čaj podľa farby, pochádza z Japonska, predtým to robili ľudia ručne, robili to strašne dlho to trvalo a teraz už na to majú stroje, ktorí to rozdelia. Tuto môžete vidieť, to je vlastne úplne už ten finálny proces, kde vlastne máme ten posledný produkt, je ako ten najlepší čaj. A tuto máme zase iba také odpružinky a taký vedľajší produkt, ktorý takisto slúži na hnojenie ako kompost. Finer or larger, any piece finally cleaned by this. This is the final process.